Pozývam vás prežiť so mnou dnešnú cestu domov z Eilstadiru. Tak teda ako to vypadalo. Ja som zapadol dvakrát, raz ma vyťahovali a raz som ja stal pri jednom, ktorý zapadol. Tak nech sa páči, pozývam vás na cestu. Tak ako páčilo sa vám? Ja som išiel celú cestu tak na dvojke, na trojke. Samozrejme na 4x4 zapnuté. Ale aj tak som zapadol. Tak príjemné cesty na Slovensku a v zahraničí.